začne o to zaujímať, tak ju necháš. Polkruh a späť. Polkruh a späť. Tak, môžeš prejsť v ďalšej strane. Z každej strany. Tak, aby nenakúsávala. Znovu trochu. Ak začne cúvať, alebo sa stavať na zadné, alebo čokoľvek, tak vám ten tlak trvá, kým ona nespraví nejaký krok správnym smerom. Sem. Tak, teraz poviem. Znovu. Sem. A povolím. To bolo pekné. Znovu. Tlak trvá, tlak trvá, tlak trvá. Neťahám ju do tej plachty, len tak, povolím. A znovu vrátim na. Keď sa o to prestane zaujímať, tak pridám trošku tlaku, aby sa začala. Ako náhle sa začne o to zaujímať, tak to povolím. Super. Tak, cez plachtu. Skús z druhej strany. Teraz keď z tejto to ide, zastav ju. Výborne. Zastav ju úplne. Tak teraz ju pošli cez tú úzkú stranu. Nastan si tak, aby to bolo čo najjednoduchšie. Tak. Ešte skúsi viacej priamo, hej, viacej rovno. Kráčaj popri nej. Ešte presne na stred. Tak, tak. Dobre, stačí. Vonkajšia noha. Tak, a prejde cez to úzke. Tak, naklúš. A skús to prejsť v kluse. Tak a z každej strany v kluse. Tak. A vyskúšaj zastaviť na tej plachte. Super. Tak, a ostan na nej stáť. Ešte daj tam aj tú ďalšiu nohu. Tak. Paráda.